Zóny strednej Európy, Vlastimil Majerčák s Michailou Vejačkovou. Sme do Ľudubeníka dobre naledení po zónovej súťaži v Slovinsku, ktorú sa nám podarilo síce s tesným náskokom, ale vyhrať. Aj napriek nejakým malým technickým problémom v závere sa to podarilo, boli sme veľmi šťastní za zónové body aj za samotné víťazstvo. No a už sme dobre naladení na Ľudubeník a tešíme sa na pekné súboje. Ford Fiesta R5. Priatelia, dostávame sa na obej k tomu najlepšiemu z najlepšieho. Krém, veľa krém, chovem. Bez nejakých problémov. Trošku som mal taký pocit z tých prvých rýchlostiach, že nejako neťahá auto, ale asi boli len širšie trate ako naposledy. A na tej poslednej po nejakom skoku sa mi zdalo, že máme defekt, ale som trochu zvolnil, ale potom sa mi zase zdalo, že je to v poriadku, takže a nakoniec nebol, takže bolo to v poriadku a išli sme už potom rýchlejšie. Dobre, tam sme mali tretí čas, nejaké len 3 sekundičky na prvého a túto tiež nevyzerá zle, keď teraz pozerám nejaké 3 sekundy, takže to je dobre. Ďakujem.
Volili sme mokré pneumatiky, zapršalo v podstate do tých prvých dvoch vložiek, tam boli veľmi dobré časy. No a na tej poslednej, myslím si, že tí prví jazdci išli ešte na suchu a nám tam začalo pršať asi polke RZ-y, takže sme začali strácať, ale aj tak s výsledkom si myslím spokojný. Slovenska a ukladať ideme tých najlepších, štartové číslo 5. Veľká spokojnosť, v podstate berieme body za tretie miesto do majstrovstiev Slovenska, takže cieľ splnený, čo sme si dali taký pred pretekom. Počasie sa s nami dneska riadne zahralo, ale myslím si, že každý, kto je v cieli, môže byť rád a môžeme sa tešiť na budúce preteky. A samozrejme ísť k svojim mechanikom a prezúvať.